Slovensko a Luxembursko majú tradične dobré vzťahy, tak v politickej ako aj ekonomickej rovine. Samozrejme, že ide o dve veľmi rozdielne krajiny. Luxembursko patrí medzi z hľadiska príjmu na hlavu obyvateľa, z hľadiska ekonomickej výkonnosti medzi najúspešnejšie krajiny nielen Európskej únie, ale aj v globálnom meritku. Slovensko sa pohybuje v trošku inej rovine, avšak treba povedať, že vždy sme schopní nájsť spoločnú reč pri spoločných ekonomických záujmoch. A samozrejme, že luxemburský trh je veľmi malý. Na druhej strane v Luxembursku sídlia mnohé zahraničné firmy, americké, ázijské firmy, ktoré spracovávajú celý európsky trh a aj časť zahraničného obchodu Slovenskej republiky s Luxemburskom práve zahŕňa tieto krajiny, ktoré vlastne nie sú luxemburské. Coming to Slovakia, it's a political visit, but coming to Slovakia, it is important for us to see the companies, to see the Chamber of Commerce, because of course Slovakia and Luxembourg could have more relations, more business relations, and it's important to know the people, to know the address, to know them personally, to have the phone numbers and so on. And of course then exchanging a few words about the political analysis of what's happening in the world today. I mean, we are in a very shaky time and it's not easy for companies, so seeing also the Slovakian analysis of what's happening and how do they face what's happening in the world, the different crises in Europe, in Middle East, and the tariff policies of the United States, and what the consequences for your economy, and comparing a little bit how you react, how Slovakia companies, how Slovakian politics react, and comparing it what we are doing in Luxembourg. It's very interesting to see what's happening. Z hľadiska komunikácie aj s našimi partnermi Luxemburská obchodná priemyselná komora je tradičným partnerom našej komory a máme dobrú výmenu skúseností. Pravidelne organizujeme tiež takéto návštevy, či už slovenských firiem v Luxembursku, alebo naopak. Dôležité je podľa mňa, a o tom sme veľmi debatovali s pánom predsedom parlamentu aj dneska, je vlastne európska politika. Ako malé krajiny môžu ovplyvňovať európsku politiku? Lebo veľké krajiny majú vždy svoje veľké záujmy a snažia sa ich aj v takomto integračnom zoskupení presadiť. Či už ide o Nemecko, Francúzsko, Taliansko alebo tých lídrov Európskej únie. Menšie krajiny sú v trošku inej pozícii. Takže myslím si, že tam sme našli dobrý súzvuk, že možno niekedy by bola aj tá spolupráca v tej politickej rovine vhodnejšia a výhodnejšia, aby sme sa toľko neprispôsobovali práve týmto veľkým krajinám a ich záujmom, ale povedali, že Európa to sme aj my malí. A myslím si, že tam v Luxembursku to zaznieva celkom dobre a verím teda, že aj v tej politickej rovine debat, ktoré bude tu mať pán predseda a mal a bude mať teda na Slovensku, že sa to prejaví. Čiže celkové hodnotíme pozitívne teda túto návštevu. Je to ďalší krok v dobrých vzťahoch, ktoré máme s Luxemburskom a verím, že to priniesie teda aj výsledky v samotnej ekonomickej oblasti, ale hlavne, čo by som si ja želal práve v nejakom posune európskej politiky smerujúcej k celoeurópskej spolupráci.